Vytvorenie nového makra, ktoré bude obsahovať nakreslenie tabulky. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a v otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku makro. V ďalšom norenom okne potvrdím položku zaznamenať nové makro. Do poľa názov makra napíšem názov makra, ktorý bude reprezentovať vytvorené makro, napríklad kreslenie tabulky. A môžem použiť aj klávesovú skratku, ktoré dané makro bude rýchlejšie spúšťať, napríklad Ctrl T. Záznam makra sa spustí po kliknutí na tlačítko OK a zároveň sa zatvorí aj dialogové okno záznam makra. Na pracovnom priestore HR-ku sa objaví nový panel nástrojov záznam makra, ktorý použijem pri ukončení záznamu. A začnem kresliť tabulku. Vytvorím si jednoduchú tabulku a patrične ju naformátujem. Všetko, čo teraz prevádzam, si program pamätá. Či mám vytvorenú a nakreslenú tabuľku, môžem ukončiť záznam makra kliknutím na tlačidlo Zastaviť záznam. Od tejto chvíle je kreslenie tabuľky zaznamenané v špeciálnom programe, ktoré sa nazýva makro, a kedykoľvek toto makro môžem spustiť na inom HR-ku. Čiže otvorím si ďalší HR-ok a chcem zobraziť a spustiť makro, ktoré som predtým zaznamenal. Stlačím klávesovú skratku Ctrl T a program v zlomku sekundy nakreslí to, čo som zaznamenal, do makra.